Tu už to Jozef Mišiak prehnal. No a Topolčany. Čaká ďalšia presilová hra. Plochotník, Miroslav Pupák. Uvidíme, kto tam ešte vykorčuluje. Samozrejme Viktor Šakvorocov. No aj tretí do partie z prvej formácie HC Topolčany. Andrej Legalin. Prichádza na hraciu plochu, no a do obrany. Nový obranca druhej lajny Michal Novák. No a Topolčany majú teraz veľkú príležitosť a možno najväčšiu v závere celého tohto zápasu. A jednoducho ju musia využiť. Alebo respektíve by mali. Chcú s týmto zápasom ešte niečo spraviť, bohužiaľ, ale pre domáci tým prichádza ďalšia nepresná strela. Viktor Šakvorocov dokázal zamieriť medzi tri žrde. Alexandr Plokotník vyskúša to backendom a prekonáva Alexandra Marošiho. No a konečne to Alexandr Plokotník vzal na seba. Zatiaľ teda servíroval výborné prihrávky svojim spoluhráčom, ktorí ale nebezpečne nedokázali byť. No a Plokotník to vymyslel takto šikovne. No a po 35 sekundách presilovej hry vyrovnáva duel 13. kola medzi Topolčanmi a modrými krídlami Slovan na 4-4.